Kurwa, ostrane gacie, on mój jeszcze opraszuje. Eši. Odpadło taka to jest stałka. Tak mu hovor komentár do toho. Na čo? Si zapamätám. Možno. Toto je stropný, toto je butečko, No. to je čo? Svetlo alebo vo vozi. Svetlo tiež vo vozi. Aha, nado mnou. Toto, Predný ventilátor. toto, Toto. Ukazuj jedným prstom. dobre, toto, Odprdelník. slušné. To no... Počkaj, nezapínaj kurník, oné. Posledné kúrenie zrkadla. Toto. Aha, to je na sedačku. Radšej nie. A snad mám už všetko.